Niektoré rastliny ju milujú, iné v nej nedokážu rásť a prosperovať. Kyslá pôda môže znamenať problém najmä pre začínajúcich pestovateľov. Ak je pH vašej pôdy príliš nízke, niektoré rastliny budú bojovať o prežitie. Existujú však riešenia, ktoré vám môžu pomôcť. pH pôdy môže byť buď zásadité, alebo kyslé. Meria sa na stupnici od 0 do 14. Neutrálne pH je 7. Ak je vyššie ako 7, je zásadité a pH nižšie ako 7 je kyslé. Väčšina pestovaných plodín v záhradách prosperuje pri neutrálnom pH, alebo tiež mierne kyslom. Ak je však vaša pôda príliš kyslá, alebo príliš zásaditá, môže vám to spôsobiť problémy s pestovaním rastlín. Úroveň pH vašej pôdy je dôležitá, pretože v prípade veľmi kyslej alebo zásaditej zeme, rastliny nedokážu absorbovať určité živiny. To znamená, že v pôde môžete mať veľa dusíka, draslíka a fosforu, ale ak vaše rastliny sú zasadené v zemi so zlou hodnotou pH, nebudú môcť z nej čerpať výživu. Preto pridanie hnojiva nepomáha a môže dokonca kontaminovať vašu pôdu. Ak teda vaše rastliny nemajú dostatok potrebných živín pre svoj rast, môžu uhynúť. Pôda je kyslá, keď je hodnota pH nižšia ako 7. Niektoré rastliny dokonca môžu uprednostňovať mierne kyslú pôdu, ale pri veľmi kyslej zemi sa nebude dariť ani im. Pôdu si môžeme okysliť aj sami, a to nasledujúcimi spôsobmi. Prehnojením. Ak pridáte veľa hnojiva, môžete tým upraviť pH pôdy nežiadúcim spôsobom. Niektoré rastliny, ako napríklad fazuľa, nielenže fixujú dusík, ale môžu tiež okysliť vašu pôdu. Ich výsadbou preto môžete ovplyvniť aj kvalitu vašej zeme na záhrade. Nevhodným striedaním plodín, ktoré môže tiež narušiť pH vašej pôdy a okrem toho aj zvýšiť chorobnosť vašich rastlín. Nadmerným zavlažovaním. Môže dôjsť k podmáčaniu pôdy, čo má vplyv aj na kyslosť pôdy. pH vašej pôdy môže ovplyvniť aj silné daždivé počasie a kyslý dážď. pH vašej pôdy môžete pomôcť znížiť, ak do pôdy, najideálnejšie na jeseň alebo skoro na jar, zapracujete vápno, popol z dreva alebo dolomitický vápenec, ktorý dostať kúpiť v záhradkárskych potrebách.